Pálime o streamy. Zapol som record, čiže oficiálne sme zapnutí. Ahojte, vítajte v Tošiho týždenníku číslo 4. Tu so mnou špeciálny host. Špeciálny host. Veľmi je mi veľkou cťou tu byť. Áno, pre mňa tiež ako prvýkrát reálne nahrávať niečo a s niekým v otvorenej konverzácii a to von, prečo my osobne máme už niekoľko mesiacov, rokov a skúseností o hlbokých diskusiách. Otvorených konverzácií už tak. Máme veľa. Myslím, že je úžasné, že tu príležitosť máme teraz spraviť tu. Nachádzame sa v místečku. Kde sme to? Čo to je za priestor? Umelecký priestor na Žižkove v Prahe, kde sme práve otvorili toto podcastové štúdio. V ktorom sa teraz nachádzame. A je to vlastne prvý pokus, takže uvidíme, ako nám to tu funguje. Ešte dneska ráno skladali techniku. Ale vyzerá solidne. Vyzerá to nádejne. Porúčame rovno, ak sa v Prahe zamotáte, zastaviť sa, zaklopať. Samozrejme, ak by ktokoľvek potreboval si nahrať nejaký podcast, tak vieme poskytnúť priestory, sme otvorení tomu. Šilujem na konci až. Aha. Čo sa tu deje vonku? Čo si to tam skladala s Nikom spoločne? No aktuálne tu máme jednu výstavu s názvom Scaffolding Palace. Ktorá je o tom, že sa postavila konštrukcia lešenia z bambusu v štýle hongkongského stavebného štýlu. Ja som to tam videl. Bolo to tam, na mojom hoteli boli tiež pozavesené bambusové línie. Oni tam z bambusu práve stavajú tieto lešenia, pretože... Sustainable, obnoviteľný, alebo aký dôvod? Pevnosť? Je to lacnejšie v prvom rade, ale hlavne keď fúka vietor, tak je oveľa elastickejší. Kultúrne ste šetrili na nákladoch. Usudzujem, žiaden grant nebol poskytnutý nebol na tieto bambusové výhonky. Nedostali ani fočku sme nebude ešte nikdy grant. Ani. Na tomto projekte sme spolupracovali s umelkyňou, ktorá s tým nápadom prišla, čiže to financovala ona, ale s tým, že ten bambus nechá a táto výstava je tu poprvýkrát, ale neskôr sa bude odohrávať aj na rôznych iných miestach. Nachádza sa na dvore. Áno, teraz sa nachádza u nás vzadu. Ale nechceme pozdieľať až tak moc veľa informácií, aby ľudia boli motivovaní zastaviť sa. Áno, samozrejme, veď ani to nemôžeme takto ukázať. Sme tu v štúdiu, ale je to zaujímavé, je to koncept toho, že do nejakého verejného priestoru prinesieme štruktúru, na ktorú sa zavesia rôzne umelecké inštalácie, robia sa tam rôzne projekcie a dá sa touto štruktúrou vlastne aj pohybovať hocikomu. A teda teraz je to u nás, ale v budúcnosti má tento projekt ambície dostať sa do reálne verejne dostupného priestoru, do nejakých parkov na námestia a tak ďalej. A tu vlastne sme to začali a bolo to celkom zaujímavé, lebo priviezli 100 tyčí bambusu a nevedeli sme, že čo. Tak sme to začali viazať, najprv to vyzeralo biedne, začalo to padať. Máš nejaký plán, alebo si išli proste, prispôsobovali si tomu priestoru tej záhrady? No, prispôsobali sme to rozhodne tomu priestoru a učili sme sa, ako to správne viazať, lebo je na to technika, treba na to nylónový parakord. Zapnúť YouTube tiež a sledovať. Samozrejme, z YouTube. Tak zdroj inak informácií. Možno nejakého lokálneho bambusového experta ste mohli, Praha poskytuje také dačo. Áno, ako ten bambus sme dostali od lokálneho bambusiara. Ale neposkytol návod. Alfu si podržal, čiže žiadna bambusová alfa. On nám povedal potom, keď sme to postavili, že čo sme spravili zle. To je šikovné. Na budúce budeš vedieť, keď si môžeš jeho služby prenajať, ako to spraviť dobre. Ale on to ani nestavia, lebo toto lešenie nie je v Európe legálne. Čiže sa to používa iba na nejaké umelecké. Ale výstava je 100% bezpečná, čiže nie je... Áno. Hlavne my to nepoužívame na lešenárske práce. Takže... Správne, zatiaľ. A aj keby, tak to sa nedozvieme. Uvidíme, ako... Či sa podarí vystavať, keď sa nepodarí, tak už iba stavať. Budeme potrebovať takýto side hustle. Hej, vymalovať, postavať. Ak budete mať niekto a nutnosť od dobrých chlapcov postavať, omietky spraviť, majú lešenie. Ale iba ilegálne. Ako dlho ste otvorení? Místečko už funguje viac ako rok? V podstate áno, dobrá otázka. Myslím, že to bude rok o 2-3 týždne, keď sme mali prvú výstavu s názvom Under Construction.
A odtedy sme tu mali 4, toto je 5. výstava a stále robíme na ďalšom programe. Snažíme sa vytvárať priestor pre viacej punkovo ladených umelcov, ktorí nemajú záujem vystavať v bielých priestoroch naleštených, ale skôr iba podcastové štúdio biele. Okrem tejto zelenej a trávnikom na stene. Áno, to bol predtým použitý na zemi v minulej výstave, ak ste to zmeškali. Vaša chyba. Stále je tam. Stále je tam a budeme mať aj release party pre jeden audiovizuálny projekt, o ktorom teda nejdem zatiaľ vraviť viac. Všetky referencie v detailoch. Ale ak všetko vyjde, tak to bude 25. októbra. Áno. A bude to dosť cool, takže určite ostaňte naladení. Kedy oficiálne otvárame túto bambusovú výstavu, teda, alebo viem, že to je postavené, sú to nejaké dokončovacie. Už je týždeň otvorená. Výborné. A bola nejaká oficiálna vernisáž. Mali sme vernisáž minulú Zmeškal sobotu. som zase, faded. Vlastne čo dnes? Sobotu. Čiže 6 dní dozadu. Že príďte. Čo je veľmi unikátne tu, že aj v pondelok ste otvorení, ak sa nemýlim. Boli sme, teraz trošku meníme otváracie hodiny. Zima ide, všetci komplikujú celú situáciu. Áno, lebo boli sme otvorení v pondelok, ale väčšinou nikto v pondelok neprišiel. No, všetci boli zvyknutí, že pondelky nebýva nikto otvorený. Všetci sú zvyknutí. Ale treba ísť proti prúdu niekedy. Treba, ale snažíme sa to podchytiť hlavne organizovaným eventov, lebo vtedy príde veľa viac ľudí, vieš, keď vieme poskytnúť niečo, kde sa ľudia môžu aj zapojiť. Radi tu robíme rôzne workshopy, radi tu robíme rôzne performances. Takže toto nás čaká ďalšie 3-4 týždne a potom, ako si povedal, koncom októbra bude dedikovaný workshop / exibičné. To bude vlastne výstava, ale zároveň vernisáž bude aj release party pre EP jednej umelkyne hudobnej. Ako sa dostal k tomu? Ako sa dostal k mistečku? To je dobrá otázka. V podstate to bol veľmi náhodný nápad na jednom rave a začali sme potom hľadať nejaký priestor, ktorý by nám vyhovoval. Pretože nie je to len môj projekt, ale robím na ňom ešte s ďalšími 2 kolegami, alebo teda skôr kamarátmi. A spolu sme dostali nápad, že chceme otvoriť nejaký umelecký priestor, kde by sme mohli buď my tvoriť, alebo aj poskytovať tento priestor pre ďalších ľudí, ktorí tvoria niečo cool, ale napríklad nedostanú priestory niekde, lebo nemajú, povedzme, buď umeleckú školu, alebo nie sú ešte takí established. A robiť niečo proste svieže, hej, a neriešiť ani až tak tie granty, lebo tie zase obmedzujú. Dávať priestor. Presne. Rozumiem. Dá sa nejako tomu vyhnúť a hľadať možnosti, ako zaujať. Práve myslím, že offline core, keď som tu bol na exhibícii, tu bolo extrémne množstvo ľudí. Prišlo veľa ľudí. Malo to dobrú odozvu. Bola to zaujímavá výstava. Bol to v podstate jeden z tých prvých väčších projektov, čo sme tu mali. Spolupracovali sme asi s 18 umelcami na tom, čiže to bolo celkom zaujímavé aj z toho organizačného hľadiska to všetko nejak zosúladiť, ale nakoniec nám to pekne vyšlo a myslím, že ten výsledok stál za to. Super. A samozrejme plánujeme robiť viac takých vecí, ak máme nejaký umelec alebo umelkyňa, čo to práve teraz sleduješ, tak sme otvorení akýmkoľvek návrhom. Šilling až na konci. Lebo všetko tu má priestor. Áno, toto nie je šilling, to je skôr taká výzva. Hej, bolo by fajn, prihláste sa. Praha má kvantum umelcov, má kvantum priestorov, ale umelcov. Je to tu stále možné. Ale my sa snažíme práve robiť niečo možno také viacej interaktívne, viacej z tých inštalácií. Hej, správne. Ale tvoje background, tvoje pozadie je viac spojené so softwarovým inžinierstvom, s počítačovými systémami. V podstate áno, mám nejaké skúsenosti s vývojom softvéru. Pričom táto galéria je veľmi... Zameriavam sa aj na tie témy, ktorým sa ty venuješ vo svojom podcaste. Ale v galérii špeciálne sa nevychytávate tieto priestorovosť toho digitálneho, distribuovaného ekosystému až do takého presahu. Je to kebyže nejaká výhybka. Ide o to, že z môjho subjektívneho pohľadu
ja napríklad, keď idem na rôzne výstavy, kde sa vystavujú napríklad ordinals alebo iné digitálne umenie, tak mi tá exekutíva toho nepríde až taká dobrá, ako napríklad keby sa to trošku viac premyslí, lebo digitálne umenie o sebe je dostupné všade. Nepotrebuješ ísť do galérie, aby si ho tam pozrel na obrazovke. Alebo, vieš, to je môj pohľad, že oveľa zaujímavejšie by bolo, áno, mať jednu časť toho ako nejaké digitálne umenie, ktoré je dostupné možno online, ktoré si môžeš pozrieť všade, ale zároveň ho využiť na, povedzme, nejakú inštaláciu alebo projekciu, sochu, ktorej vlastne zoberieš túto jednu časť a vytvoríš z toho aj nejaký fyzikálny objekt, lebo to je to, na čo sa ľudia potom prídu pozrieť, alebo spraviť to nejakým spôsobom interaktívne. Áno, ale sú ako múzea Next Museum, myslím, že aj Tate má hlboko inverzívne, že si súčasťou toho video diela. Áno, a to je podľa mňa to, ako by sa to malo robiť. Áno, súhlasím, že položiť displej niekde, dáš niekde displej, obrázok je... Prečo by som tam vlastne prišiel sa na to pozrieť, keď si to môžem otvoriť na svojom počítači. Áno. Musíš poskytnúť niečo extra, hej, pre tých ľudí, aby si mal nejaký väčší zážitok z toho, ako keď si to pozrieš z pohodlia domova. Absolútne. Ale to môže byť aj tým, že napríklad zavoláš tam umelcov, ktorí to robili, dá sa s nimi porozprávať, alebo niečo extra k tomu povedia, alebo prípadne spravíš tam nejaký performance a tak ďalej. Že my nepovedal by som, že sa tomu vyhýbame, ale skôr hľadáme také zaujímavejšie veci, ako prenášať to digitálne do fyzického sveta. Lebo spolupracovali sme tu aj s rôznymi umelcami, hej. Veď zober si napríklad aj video umenie. Je to digitálne umenie, ale keď už robíš nejakú projekciu, dostáva aj tú fyzickú formu. A to mne príde teda zaujímavejšie pre diváka. A asi je to aj taký escape. Nie je tam trošku myšlienkovo hľadať tú penetráciu k fyzickým objektom, fyzickej štruktúre a vytiahnuť nás von z toho digitálneho časopriestoru, aby ľudia našli samých seba v tých... Samozrejme, to záleží už od toho, ktorého autora, ale určite, keď ideš niekde ako, chápeš, na fyzickej galérie, tak ideš tam za nejakým zážitkom, ktorý bude iný ako ten, čo môžeš dostať v online priestore. Áno, ale ako vravím, sú naozaj niektoré priestory, ktoré majú ako celostenové a audiovizuálne. Áno. Teraz prebieha festival Lunchmeet. To je presne to, o čom vravím, že ten zážitok je iný, hej? Že nejakým spôsobom to spravíš imerzívnejšie alebo väčšie, zaujímavejšie. Áno, môžem dodať ten Lunchmeet, čo sa deje tento víkend, tam má pravdepodobne to audiovizuálne spektrum. Včera sme boli spolu a videli, bolo to úplne plné, myslím si, vysoký úspech z toho, čo poskytli na scénu. Bolo to pekné, mne sa páčilo. To hudobné prevedenie, myslím, že vizuálne to bolo jednoduchšie včera a myslím, že dneska, zajtra to bude oveľa aktívnejšie. Čiže kto ste v okolí a máte šancu sa zastaviť, Veľtržný palác, Národná galéria Praha má tento audiovizuálny festival Lunchmeet, ktorý je veľmi podobný Atonalu a snaží sa vlastne poskytnúť nejaký edge, nejaké tie relevantné technologické, audiovizuálne aspekty k nám všetkým. Čiže sa deje teraz a je tam nejaký presah, len ako ich dostaneme do ordinals, to ešte neviem. Veľa tých ľudí produkuje digitálne veľa, ale nezaujíma ich možno permanentcia. Áno, tak záleží, že aký zmysel by to pre nich malo. Vieš, že chcú niečo vytvoriť, čo má byť navždy tam vložené s nejakými obmedzenými vlastnosťami, ktoré vyplývajú z toho média blockchainu. Alebo v podstate pre nich to je niečo viac performatívne, vieš, lebo ako performance vždy máš vtedy, keď sa udeje, ale potom rozplynie. Ty máš konverzácie s desiatkami umelcov každý mesiac a pravdepodobne tú šancu sa ich minimálne otázkou spýtať na to, ako vnímajú ten canvas, čiže distribuované médium dátového ukladania, čo sú ordinals, čo sú inskripcie a ako majú viac menej stopu a či majú záujem spraviť tú stopu. Aká je tá odozva? No jasné, ako je to veľmi rôzne, ale povedal by som, že
veľa umelcov to vníma negatívne. Z akého dôvodu? Ale áno, z dôvodu je to z takého, že je tam ten finančný aspekt, ktorý môže byť vnímaný ako nejaký podvod. Lebo ako isto vieš, sú rôzne projekty, ktoré... Mali by sme plán spraviť akceptovateľné v tejto dobe, že za služby sa platí. Áno, ale ja by som skôr povedal, že celkovo ako NFT má nejaký negatívny nádych toho, čo to bolo, ako ľudia na tom zbohatli a ako veľa ľudí vlastne prišlo o peniaze a tým pádom umelci sa nechcú s tým spájať, pretože to nevnímajú pozitívne a vnímajú to skôr ako nejaký podvod. Ako dlho nám potrvá odstrániť túto dogmu a skúsiť nanovo vytvoriť tú potrebu pozerať sa na blockchain ako na canvas, ako na nejaké dielo, na nejaký prázdny artefakt, ktorý môže byť použitý na tú tvorbu jednotlivca, nie ako médium na predaj. Veľa umelcov, myslím si, nemá ultimátne záujem ani predávať tie ich kusy. Ide o tú tvorbu a o tú myšlienkový posun, že zaznamenávať tie... Áno, v tom s tebou súhlasím a to je aj to, čo mňa zaujíma na tomto médiu. To, že dokážeme permanentne uschovávať tieto diela. Pretože, povedzme si na rovinu, áno, pri digitálnom umení je to problém. A toto ten problém podľa mňa celkom elegantne rieši. Ale späť k tvojej otázke, že ako dlho to potrvá, ťažko povedať. Podľa mňa je potrebné vytvárať edukatívny obsah, ako ho robíš ty, rozprávať sa s ľuďmi, ukázať im, že je tu možnosť niečoho takéhoto, ak je to niečo, čo ťa zaujíma, tak ti viem s tým pomôcť, vieš niečo vytvoriť. A samozrejme je tam aj tá finančná stránka, ale ja si nemyslím, že to je zlé, lebo umenie, ktoré je financované iba štátnymi organizáciami alebo povedzme vládou, tak ako to väčšinou teda v našom umeleckom svete chodí, že si závislí od tých grantov, tak je to podľa mňa strašne zraniteľné, pretože nedokážeš tvoriť nezávisle. A keby vieme priniesť umelcov k týmto povedzme finančným trhom a získať pre nich nejaké financovanie na to, aby mohli tvoriť, tak je to určite pozitívne. Ale áno, súvisí to aj s tým, že potom tam môžu byť rôzne podvody. Ale to sa deje aj v umeleckom svete mimo to. Tu je to oveľa viac akcentované a oveľa jednoduchšie, pretože nie je tam až také riziko zničenia nejakej sociálnej reputácie, ak ľudia vystupujú povedzme anonymne alebo pseudonymne. Takže sú tam rôzne podľa mňa výzvy, ktoré treba prijať a záleží to potom už od každého umelca, že či chce niečo skúsiť, chce s týmto médium experimentovať alebo chce ostať tvoriť tým spôsobom, akým tvorí, lebo samozrejme nie každý musí tvoriť digitálne umenie alebo musí svoje umenie takto ukladať. Ale podľa mňa je veľa umelcov, ktorí keby pochopia ten koncept a ten potenciál toho, by to ocenili, len o tom nevedia, alebo nie je niekto, kto by im to dokázal správne vysvetliť. Budem veriť, že miestečko a jeho základňa takedy bude viesť k istému rozsahu tých vedomostí a rozsahu istých potenciálnych možností experimentovať s týmto médium, lebo čas na to ešte asi nie je. Je otázne, kedy bude. Myslím, že tam je nutná oveľa väčšia masmediálna aktivácia na to, aby či už pohľad na Bitcoin, ktorý už dokáže potom z tej vlny záujmu pretriasť tých užívateľov, kultúrnych nadšencov, či už umelcov, k tomu, že je tu vlastne médium, je tu možnosť využiť to dátové ložisko aj nejako inak, len ako nejakú finančnú transakciu. A keď to môže byť finančná transakcia ukladajúca ich hodnotu, čiže šporenie, plus zároveň aj nejaký pečiatku dokladu umeleckej tvorby. Nemusí to byť digitálne umenie per se, môže to byť štruktúry, grafy, môžu to byť aj fyzické objekty, ktoré sú rozložené v 3D modeloch a tým pádom na novo poskladateľné. Architektúra. Áno, samozrejme. Ja si myslím, že tie možnosti sú
veľmi rozsiahle toho, čo sa dá spraviť. Len záleží, že kto chce čo robiť. Áno. Nikomu to nenútiť, ale ak má niekto záujem, áno, podporiť ho v tom. Čo je pre mňa skôr fascinujúcejšie, že možno táto príležitosť do tých 5 rokov nebude. Ak ten dopyt, transakčný dopyt na Bitcoine a hlavnom vrstve číslo 0,1, čo je ten blockchain ako taký, bude aktívny, tie transakčné poplatky vytlačia zrejme ordinals preč. Áno, to je... Inskripcie. To je dobrý point. Myslím si, že je možné, že sa to môže stať, ale je veľmi ťažké to predpovedať. Niekto bude ochotný zrejme tak či tak zaplatiť 10 000 za to, aby uložili ste svoje dokumenty alebo isté informácie pre ďalšie generácie, zaheslovať ich. Dokážeme vložiť enkripciu do inskripcií a uistiť sa, že sú tam navždy dostupné a bude mu jedno, či je to 10 satoshi za virtuálny byte alebo to 100 satoshi za virtuálny byte, ale pre týchto umelcov práve myslím, že ten čas je ako esenciálny a ultimátne je vhodný teraz a uvidíme, ako to bude v nasledujúcich týždňoch či mesiacoch. Akože súhlasím s tebou do istej miery, ale myslím si, že stále je tam veľa času. Myslím si, že stále aj o tých 5 rokov bude možné tvoriť. Chcem tomu veriť. A keď nie, tí, ktorí nájdú možnosti škálovať a posúvať technologický výskum riešenia iné, ale stále budú riešenia na to. Tá unikátnosť toho, že inskripcia a ten dátová zbernica je distribuovaná medzi viac ako 20 000 uzlami a reálne validovaná obrovským množstvom ťažobnej energie a všeobecne elektriny ako takej je silnou propozíciou pre ukladanie niečo, čo človek nechce nikdy stratiť. Áno, samozrejme. Pri tých osobných dokumentoch to zase môže byť trošku kritickejšie, povedzme, aj keď ich zašifruješ, ako bude sa riešiť napríklad, ak by sa stratil ten šifrovací kľúč, alebo ak by sa niekde zverejnil. Ale to už sú podľa mňa debaty na niekedy inokedy, ak sa tu povedať o kryptografii, tak asi je to na neskôr. Žiadne eliptické uhly tu nebudeme rysovať na stene. Myslím, že tu bude stačiť bohatá táto záhradka. Touch grass, everyone. Presne tak. Myslím, že vráť sa späť k začiatku podcastu a bavíme sa o slobode slova, Bitcoine, ale ekosystéme Bitcoinu. Myslím, že kultúra a umenie v Bitcoine nie je ešte objavená. Má 15 rokov a zatiaľ tie subkultúrne alebo submyšlienkové prúdy nejakej emancipácie Bitcoinu boli veľmi ploché. Všade buchnúť iba Bitcoinové logo a tam to končí. A aj čo sa týka tých digitálnych artefaktov, ktoré sa tvoria, tak mi príde, že tá kultúra je celkom obmedzená alebo povedzme ovplyvnená až príliš pre moje osobné chute tou technológiou. Lebo tá technológia je veľkou súčasťou toho, ale nemyslím si, že by to mala byť hlavná súčasť tej kultúry. Vieš, o čom hovorím? Že strašne veľa sa používajú rôzne ako technologické atribúty v tom umení alebo aj v rôznych konceptoch a menej sa možno zachádza do iných oblastí ľudského života, ktoré môže byť pre umenie možno trošku zaujímavejšie. Áno. Že stále je to v tej kapsuli nejakého narratívu, existujúceho narratívu a toho kultu, ako keby. Áno, a tým pádom je to aj oveľa menej pochopiteľné pre ľudí, ktorí existujú mimo tento svet a to zvyšuje potom tú bariéru pre umelcov, pre umelcov, ktorí tvoria a nerozumejú tomu. Skúsiť tú bublinu nejako prasknúť doslova. Ako veľa ľudí hovorí, že Bitcoin je bublina a myslím, že Bitcoin ultimátne bublinou asi aj je a nie z toho finančného aspektu, ale toho aspektu narratívov, tých konverzácií a nejakého toho, tej nejakej komnaty ozvien, ako Chambers, neviem, či to môže byť tak prekladané, ale že všetci reálne rozprávajú v tých malých nejakých skupinkách isté problémy dookola, či je to súkromie nejakých transakčných protokolov, pričom 80% ľudí má ani poňatia, ako reálne, alebo netrápi ich, ako chrániť svoje finančné súkromie, napríklad, kde sa možno staneme neskôr ohľadom zákonov a nejakých regulácií, ktoré prichádzajú, ale ultimátne dostávať sa späť na začiatok. Vrátil by som nás teda k tomu, ako týždenník naozaj funguje, a to je vlastne pohľadom na bitcoinový blockchain. Myslím, že ako intro
a k mistečku a k tvojej osobe a k tej preseku máme bolo zvládnuté. Viac, ako bolo potrebné. A nás presuniem do poďme na to. Aktivity na bitcoinovej sieti. Nachádzame sa na kocke 863 069. Nice. A ako je to možné, že sme už tak ďaleko? Pomaly za chvíľku do miliónu a to malých kocočiek, ktorá prichádza v priemere každých 10 minút. Kvantum času. Stále sa to deje, stále sa to ťaží. Ako vnímaš tú aktivitu, z čoho, to semiačko, z čoho Bitcoin prišiel a z čoho vychádzajú rozličné kryptografické primitívy, až po tohto viac menej pomaly finančného monolita, ktorý je adoptovaný veľkými fondmi, bankárskymi asociáciami, kdekým, ktorí sa snaží ukryť svoje bohatstvo a nejakú silu, kúpnu silu do tohto média. A je to rozhodne fascinujúce, hlavne keď sa pozrieme na to, ako bol tento projekt schopný vyrásť, tak je to priam nepravdepodobné, že niečo také by sa mohlo stať, ale napriek tomu sa to stalo, takže myslím si, že ten dizajn, ktorý bol vytvorený, bol veľmi dobre vytvorený a bol tam dobrý timing a samozrejme aj nejaké to šťastie, že to všetko vyšlo, pretože bez toho nemyslím si, že by sme sa dokázali pozerať na to, na čo sa dnes pozeráme a som tým rozhodne fascinovaný a som rád, že počas svojho života niečo takéto môžem sledovať, lebo myslím si, že je to celkom zaujímavý posun. Je to niečo nové. Dalo by sa zrejme hodiny stráviť diskusiou o tej hernej mechanike, ktorá je v pozadí, či o nejakom koncepte byzantínskych generálov, alebo o tom našianstve, čiže o dokladaní si aktov a rozhodnutí, ktoré nie negatívne ovplyvňujú ten outcome, ten výsledok. Čiže každý jeden participant v Bitcoine má nutnosť so sebou spolupracovať. Áno, to je veľmi zaujímavý aspekt, práve ten peer-to-peer, čo znamená, že nie je tam žiadny centrálny orgán, ktorý by túto sieť riadil. Ale aj napriek tomu to dokáže fungovať. Áno. Hoď má tú výzvu nejaké centralizácie. Sú tu aspekty centralizácie, vždy sa dotýkame nejakých polí, ale stále je to užívateľ. Áno, ale keď sa pozrieme na tú vlastne nízku úroveň tej siete, tak tam nie je nik, kto by to riadil. A to je podľa mňa veľmi fascinujúce, že to dokáže takto fungovať a samozrejme sú aj iné siete alebo protokoly, ktoré takto fungujú. Od posledného týždenníka sa stal zmena obťažnosti, znížila sa o 4,6%, čo je po dvoch posledných zvýšeniach celkom úľava pre ťažičov. Úľava, určite. Prekvapivé. Za posledné rok a pol vidíme obrovský nárast ťažobnej kapacity, sily. Ako sa pozeráš na ten záujem vlastne siete byť súčasťou tohto ťažiaceho procesu a získavania alebo zabezpečovania tých informácií a tak či tak aj nejaké monetárneho aspektu tých poplatkov a odmeny, ktorá sa nachádza v danej kocke. Ako vnímaš ten rast, ktorý sa stal za posledný čas za celú tú energetickú expanziu, ktorú vidíme v Bitcoine? No je to rozhodne zaujímavé pozorovať, hlavne to, že ľudia alebo aj organizácie majú záujem podporovať tú sieť. Aj napríklad napriek tomu, ako kompetitívne sa to stalo za posledné obdobie. Ak zoberieme do úvahy to, že tá cena až tak nerastla, ale hash rate stále rástol, tak bolo to veľmi náročné. Že ľudia možno začali využívať zdroje energie, ktoré pochádzajú z obnoviteľných zdrojov a tým pádom používajú ten Bitcoin ako nejakú batériu. Vidíme hlavne v krajinách Afriky, kde sú tieto zdroje obnoviteľnej energie pri vodných spádovacích systémoch veľmi ďaleko od dedín alebo veľmi ďaleko od väčších miest. Ale práve sa teraz presúva tento zdroj alebo nejaké získavanie bohatstva pre tieto africké komunity
unikátnym prístupom k finančnému nejakému bohatstvu alebo ultimátne aj prístup ku komunikácii s inými orgánmi. Čiže môže to byť, ale myslím, že väčšina toho nárastu hash rateu sú právnické osoby a nejaké firmy, ktoré... Myslíš, že sú to nejaké inštitúcie? Vo veľkom idú do tohto vstupu. A ak sa pozrieme iba na ten graf, dúfam, že bude vidno, tak Foundry má práve teraz 29% siete. A každý jeden člen Foundry musí byť verifikovaný poskytnutím osobných údajov. Čiže všetci vedia o tom, kto je súčasťou tohto púlu ťažobného a sú pod kvázi plnou správou nejakých Spojených štátov alebo istého spôsobu môžu byť. Ja sa pozerám na to ako riziko, že jeden deň, keď sa stal Executive Order 6102, to bol deň toho, keď každý občan Spojených štátov musel odovzdať zlato. Môže stať niečo podobné, že keď sa rozhodnú Spojené štáty, že majú toho dosť a chcú prevzať ťažbu pod seba, tak reálne, či už to nie je teraz proxy, ale už adekvátne sa môže stať to, že tento púl bude prevzatý Spojenými štátmi. Ale tým pádom iba ťažiari zo Spojených štátov môžu byť v tomto púle. Vo Foundry áno. Že vieme povedať, že minimálne 30% povedal by som ťažobnej síly pochádza z Ameriky, ale pravdepodobne to môže byť až do nejakých 50%. Úplne v kľude 30-35, len tá Ázia... Ako toto vnímaš? Na druhú stranu, ten Ant pool má 28, VIBTC 14 a F2 pool 10. A toto sú všetko ázijské, ak nie proxy čínske pooly. Čiže máme doslova 40-40 medzi Spojenými štátmi a Čínou, alebo nejakou proázijskou. Povedal by som, že aj Rusko je napojené na tieto tri ázijské pooly, lebo majú najlepšie ako block template a bandwidth presah, generáciu tých kociek ako takú. Čiže 80% sieti je medzi dvoma veľkými behemotmi systémovými. Áno. A ako to vnímaš? Lebo napríklad, neviem, či si zachytil, ale myslím, že tieto tri pooly, ktoré si zmienil a ešte k tomu aj Brains, používajú block template práve od Endpool. Áno, správne. Čiže dalo by sa povedať, že sú prepojené. Je vlastne dosť centralizačné riziko. Áno. A myslíš si, že spôsoby, akým sa to teraz snažíme riešiť, sú adekvátne, prichádzajú včas? No, oni to nechcú moc riešiť. Oni sú spokojní s tým, že majú tú dominanciu tej tvorby toho spisu, kockového spisu block template, usudzujem. A Blue Matt na Twitteri má ten propozíciu toho buď Stratum verzie 2, alebo tej decentralizácie hash rateu už 4 roky aktívne tlačenú do systému bez žiadneho úspechu, lebo tí ťažiči by reálne stratili nejaký edge, nejakú výhodu, nejaké bytie, čo je problematické. Ale predstavme si, že ty by si bol ťažičom. Čo ty ako ťažič v tomto púle vieš s tým spraviť? Alebo ostáva ti iba odísť? Áno, myslím, že čo je výhodou, aj čo je tá herná mechanika toho, že OK, veľa ľudí sa sťažuje na centralizáciu púlov, čiže pozrieme sa negatívne, ale pozitívne, že každý sa môže premiesniť. Myslím, že videli sme tweet od Vitalika, zakladateľa Etherea, a hovoril tam o tom, že Ethereum je viac decentralizované ako Bitcoin, pretože ťažba Bitcoinu je práve, ak sa pozriem na ten graf, dva púly majú viac ako 50%, tí majú asi 2/3. Ale myslím, že Coinbase a Kraken majú viac ako 50% staking Ethereum. No, myslím, že práve to tam dával nejaký graf a nebolo to asi. Tak myslím, že Lido je najväčšie. Hej. Ale to som sa ťa chcel spýtať vlastne, že čo by si ty na niečo takéto povedal? Myslím, že práve ten stake ty nedokážeš v tom momente, ty ho musíš distakenúť, je tam nejaký časový údaj, niekoľko. Áno. Ale pri ťažbe môžeš zo dňa na deň, zo sekundy na sekundu ten moment zmeniť púl a premiesniť sa niekde inde. Čiže tá herná mechanika viac podľa mňa benefituje tomu užívateľovi, že má tú právomoc. Ale ak mali som už krátku epizódu o ťažbe a práve nejaké malé zariadenia ako Bidaxe alebo nejaký systém ťažby jednotlivca, či už buď lotériou alebo v púle, ktorý je dedikovaný istému kultúrnemu alebo subkultúrnemu hnutiu, či to je nejaký projekt, alebo to môže byť galéria, alebo to môže byť systém spojených galérií, ktorí môžu bežať tieto mašiny sami a vytvárať proste spolu nejaký nezávislý orgán, je cestou, ako sa dostať z tohto preč. Z tohto centralizačného rizika, že budeme hľadať nejakú nezávislosť v rámci tvorby týchto kociek a práve Ocean, ako jeden z tých mining poolov, on poskytuje open sourceovo
block template generation, ktorý je vysoko atraktívny pre, dajme tomu, týchto konzorcium umeleckých subjektov. Ale keď sa bavíme o Ocean, oprav ma, ak sa mýlim, ale neodstráňujú oni práve z block templateov všetky transakcie, kde snažia sa cenzurovať inskripčné transakcie. Špecificky, ako som v minulosti spomínal, inskripcia je vlastne obálka, return obálka, čiže navýšenia nejakého carrier size, veľkosti objemu dátového, ktorý je vkladaný do toho pola, oni ju aktívne odstraňujú, ale ten block template generation môže byť generovaný bez toho. Čiže ty si ho vieš vlastne prevzať a ty si vieš tento riadok odstrániť. Čiže ty môžeš repurposovať to, čo používa Ocean, ako ich techniku. Môžeš to poskytnúť, ale nemusíš nasledovať tú cenzúru. Možno tú cenzúru vypnúť. Áno. Tak to je rozumné. A už viacero pools takto rozbehlo a myslím, že keď sa pozrieme na tie menšie, víš, tu je Maramati, ešte 6 plus Foundry, tie 3 sú azijské, potom je Binance, tiež dalo by sa usudzovať, že má nejaký presah do azijského a Luxor je malý pool, Brains a SecPool, myslím, že práve bežaný s pár jednotlivcami ultimátne, čiže je tam nejaký presah, je to riziko, ale ako sme sa bavili, bolo by lepšie vidieť to ešte viac distribuované a myslím, že tá herná teória naznačuje, že by tam to zneužitie nemalo prísť. Dobre, výborne. Posmíme sa ďalej, povedal by som, že... Presne tak, ešte sme sa tu trošku naspäť na dashboard. Kocku sme zmienili, return data 3,46, pravidelne rastie okolo 0,04 GB za týždeň, čo sú informácie v rámci inskripcií a rún a iných dátových zdrojov. Potom 0,04 každý týždeň. Čo sledujem? 40 MB. No to sú len 4, to je len 10 blokov. To je tá aktivita. A čo je fascinujúce, aktuálne je kocka, alebo väčšina kociek, ktoré prichádzajú, sú z polovice, alebo viac než z polovice zaplnené inskripciami a runovým kontentom, čiže nejakými komoditami alebo nejakými fiškálnymi finančnými produktami. Že Bitcoin je aktuálne z časti hlavne používaný kvôli tomu sekundárnemu, nie tomu monetárnemu využitiu, lebo dalo by sa povedať, že BlackRock a iné škálovacie technológie v tieto problémy odstránili. Všetko sa deje off-chainovo, mimo bitcoinového blockchainu, čiže aktuálne Bitcoin reálne využívajú tí ľudia ako z nášho prostredia. Áno, ako tí, čo chcú používať. Ale tí, čo chcú používať chain na nejaký settlement. Ich je málo, ich je stále menej ako 50% aktuálne v kocke. Keď používajú blok na to, aby si vyrovnali medzi sebou účty a nejaké finančné a podĺžnosti, tak je to stále menšinová aktivita. Zaujímavé. Je celkom... Tak zvláštne. Áno, ak si spomenieme ešte roku 2023, predtým ako sa spustil protokol Ordinals na mainnete, myslím, že kocky boli na jednom satoshi za virtuálny teraz sa nachádza na 9 satoshi na virtuálny niektoré boli, tuším, aj nie úplne plné. Takže to prinieslo, povedal by som, veľký náraz aktivity, ktorý je pozitívny vzhľadom na to, že potrebujeme mať sieť zabezpečovanú tými ťažiarmi. Do budúcnosti. A toto je jedno z možných riešení. Uvidíme, nakoľko validné to bude z dlhodobého hľadiska, ale... Ja si myslím, že to nevydrží v koncepte nejak, ak bude staticky okolo 20, 30, 50 satoshi za virtuálny byte, tie inskripcie pôjdu do nejakého iného systému, alebo bude vložená iba nejaká... Bude to obmedzené a bude to mať ešte väčšiu cenu, by som povedal. Čiže môže to mať pozitívny vplyv z toho hľadiska, že nie každá hlúposť by sa vkladala do toho blockchainu, ale že sa budú vkladať iba tie veci, ktoré ich autori naozaj tam chcú mať alebo im veria, čo môže viesť aj k nejakej pozitívnej očiste ekosystému, ale zároveň môže to byť aj bariéra pre umelcov, ktorí napríklad si nemôžu dovoliť, lebo to je ešte jedna z tých vecí, ktorá môže umelcom teda vadiť, že takéto ukladanie dát má svoju cenu. A nevždy to pre toho umelca môže byť nejakým spôsobom finančne možné. A nie všetky typy umenia sa dajú teda takto ukladať. Takže má to svoje špecifika a svoje obmedzenia.
Áno. Krátky presun k informáciám ohľadom Ordinals and Scripts ako takých je, myslím, že druhá epizóda, kde sa sústredím na hlboký pohľad do toho, ako tento systém funguje. Takže odporúčame si to pozrieť. Ukazujeme aj... Ste si nepozreli? GitHub repozitár vlastne celého ordu, ak má niekto technickú chuť, znalosť si tým prejsť a poštudovať ako command line môže byť využívaný na práve bežanie toho celého systému. Je to open sourceové, môže človek využiť sám pre seba, ale sú služby, ktoré to vlastne zjednodušujú a dovolia tomu jednotlivcovi tie dokumenty, obrázky hodiť len tak a fungovať s nimi. Čiže aktuálne ceny sme sa moc nedotkli, ale nachádzame sa na $65,500, čo je nejakých 5% naviac oproti minulému týždňu, ak viem správne. Je to stále v nejakej hľadaní svojho priestoru. Môžete sa znova pozrieť na predchádzajúcu epizódu, kde sa viac pozerám na tú cenovú reláciu. Tu by som do nej nešiel, ale ak čisto v rámci inskripcií a v Ordinals projektoch sa pozeráme na ten top kolekcie, začal bujnieť, by som povedal. Je veľmi aktívny. Plus 50, plus 70% v top kolekciách je ako fascinujúce vidieť, hoď tie posledný pol rok bol naozaj náročný pre veľa tých zberateľov, pre veľa aktivít, ktoré sa tam diali. Ako vnímaš ty ten posledný mesiac a ako Shift Ordinals tiež viac menej skoro rok a pol, 2 roky, čiže reflektovanie na to, kde to bolo, kam sa hýbeme a ako ten trh kam vyspel, kde sa to nachádza. Tak mal som pocit, že posledný mesiac alebo posledných viac mesiacov to bolo také trošku mŕtve. Že čo sa týka trhu, tak až tak sa nediali nejaké zaujímavé transakcie, nové projekty nejak sa nespúšťali. Mal som pocit, že celkovo to bolo také utlmené, ale teraz tým, že to začalo bujnieť, tak si myslím, že bude oveľa viac aktivity, čo môže priniesť nejaké zaujímavé umelecké projekty. A neviem, ty si niečo vnímal za posledný týždeň, mesiac? Niečo, čo by stalo za vyzdvihnutie? Hlavne som sa venoval hlavným kolekciám, lebo je jednoduché ich prejsť na tom týždenníku, ako Notemonks, Puppets, OMB, aj kvôli tomu, že majú vlastne živý trh a keď niekto nakupuje do toho trhu, tak možno chce si byť istý, že je tam tá aktivita, aby mal viac menej, keď sa na to pozerá skôr z toho fiškálneho zámeru alebo z toho finančného zámeru, mal cestu dnu, mal cestu von. Veľa sme sa bavili o umení ako takom, čo obohacuje jednotlivca, čo obohacuje nejakú tú filozofickú stránku, kde možno tá likvidita nie je nutná, len pre veľa projektov je likvidita nejakým kľúčom k trhovému životu, trhovému nejakej penetrácii, čiže dá sa to pozerať z rozličných uhlov toho kapitálového alebo toho komunitného, nejakého myšlienkového, čiže v tejto časti, v tejto kapitole som sa skôr venoval tej matematickej a cenovej konfigurácii a tým, že som tie veľké projekty väčšinou prebehol v minulých podcastoch, tak by som sa skôr venoval niečomu, čo má väčšiu cenovú dostupnosť, ako napríklad Floraform, kde je hranici nejakých $200 a tiež kolekcia 10,000. A neviem, či to pôsobí pre teba ako PFP kolekcia, čiže nejakých profilových obrázkov. Za mňa to pôsobí skôr ako generatívne umenie. V podstate myslím, že inšpirácia bol práve Klimtov obraz. A je to zaujímavé. Je to podľa mňa jeden z tých zaujímavejších projektov, ktorý vznikol v rámci Ordinals. A my sme mali Harta vystaveného aj v Scribes kolektíve a práve preto som k nemu ako referoval, lebo on má nejak viac kolekcií. Má Floraforms, potom mal tie úplne prvé. To bolo také abstraktnejšie. To mi prišlo také trošku menej zaujímavé ako tieto Floraforms. A myslím, že teraz mal kolaboráciu s Farom. Robili také rotujúce skaly. Áno, rotujúce skaly, ktoré ma zaujímali, lebo skaly ako také mám rád. Ako veľmi máme radi skaly.
rotujúce takisto. Áno, tu sú napríklad dve dáke, skoro na floors, tak tu vyzerá to umeničku, vidím, ako rýchlo to načíta. Hej, vidíte, tu sa takto točia. Nedokáže človek kontrolovať, ale majú ten spin. Hej, majú tam nejakú rotáciu. A je to milé, je super vidieť týchto umelcov, že už hľadajú kolaborácie, nejaké prelomy a sú to jednotlivci, ktorí sú hlavne zameraní na to umenie, nie nejak na trhovú alebo fiškálnu stránku. Áno, a pre mňa je toto to, čo ma viac zaujíma z toho priestoru, akože je tam áno aj tá finančná stránka, ale to je, povedal by som, pre iných hráčov. Správne. A viem, že sa hrajú aj s konceptami, lebo myslím, že každý z nich už má niekoľko kolekcií spravených istého konceptu spalovania inskripcií. Že reálne, ak budeš mať jednu Brutal Edge, jednu Bas, čo je nejaká včelička, čo vytvoril Far a ešte niečo od Harta. Áno, myslím si, že to malo byť nejaké opeľovanie. Áno. Máš Floriforms ako kvet a k tomu máš tú včeličku z rozdelených dvoch umelcov. A potom ich spojíš a bude to viesť nejaké iné inskripcie. Kvet. Áno, ale tieto dve inskripcie budú minuté, že spálené. Odstrániš ich zo svojho účtu, vymeníš ich za kvázi nejakú konštrukt. Čiže myslím, že v tom digitálnom umení tá gamifikácia nejakých aktivít je kvázi nutná na to, aby sa ten používateľ alebo nejaký zberateľ cítil angažovaný. Ako to vnímaš ty? O tej interakcii sme sa bavili, vieš, v nejakom otvorenom priestore, keď sa napríklad súčasťou diela, že keď monitoruje tvoje pohyby fyzické, dokáže reflektovať, hýbu sa. Tu je tá interaktivita na báze, že ak si zberateľom 1, 2, 3, 4 ročných diel, dokáže ich kombinovať, spájať, vytvárať nové umelecké diela. Ako vnímaš túto interakciu proti nejakej interakcii fyzického priestoru? No áno, je to zaujímavý koncept, ktorý v podstate nemôže existovať asi inou formou ako digitálnou, ak teda to funguje na základe nejakého kódu, ktorý zoberie 2 vstupy a z nich vytvorí tretí. Mohli vytvoriť claim na fyzický item, dokázali by ti poslať plaštovej, nejakú hračku. Aha, no neviem presne, čo bude vlastne tento ich projekt, ale myslel som si, že vlastne na základe toho, aký kvet a akú včelu vyberieš, tak asi, teda aspoň ja by som očakával, že ti to má potom vyplodiť ten výtvor. Áno, usudzujúc. Čo je zaujímavý koncept určite. Ale ako sme spomínali, tá fyzická forma je dôležitá. Je pár umelcov, ktorí zatiaľ sa presunul z týchto digitálnych artefaktov, že im dávala nejaké myšlienkové prepojenie do toho fyzického časopriestoru. Áno, tak napríklad ako bol ten sochár. Leo Kalar? Leo. Áno, že vlastne on je sochár, ale zároveň svoje sochy zväčšňuje na tom blockchaine. To je podľa mňa zaujímavá súhra. Áno, takisto aj Zbigniew Rogalski, ktorý bol vystavený u nás Scraps Collective, vlastne na také malé vinilové ordlogá, ktoré tiež skladal na fyzické médium, ktoré je automaticky prepojené do toho distribuovaného. A viem, že veľa auditov v predchádzajúcich minulosti na Ethereum aj blockchainoch robilo, ale myslím, že Ordinal za Bitcoin ešte nemá nejakú tú škálu tejto experimentácie za sebou. Áno, je to veľmi, povedal by som, veľmi mladý priestor, ale ako umelec, ako taký, podľa mňa sa nerozdieluje len na Ordinals alebo ten blockchain tamten, ale proste tvorí proste aj vo fyzikálnom, aj v digitálnom svete. Ale médium je dôležité, pán výber média je kľúčový pre jednotlivca na jeho aj nejakú myšlienkovú formu, ale aj na istotu zachovania sa, sprostredkovania sa. Zberateľ hodnotí formu. A myslím, že to nedá odstrániť. Tak to je potom zase z toho hľadiska toho zberateľa. Áno, alebo toho ocenovateľa umenia. Každý má svoj subjektívny názor, zdieľame nejaké sociálne konštrukty kolektívnej vizualizácie toho umeleckého prednesu, ale myslím, že časom a v istých momentoch, či už straty, odcudzenia, zlyhania, sa bude pozerať na to, aké médium bolo použité na ukladanie informácií. Áno, lebo viem asi, na čo naráža, že stalo sa, že boli rôzne umelecké projekty, ktoré aj tým, že boli napríklad na inom blockchaine, tým, že neboli uložené priamo dnu, tak zmizli. Čo môže byť tiež zaujímavý umelecký projekt a koncept. Ako Banksy príklad, kde jeho veci sú veľmi kontemporárne. Prídu, zmiznú a myslím, že jeden z tých printov, čo bol rozseknutý do polovice,
Má to niečo do seba. Áno, ale samozrejme môže to byť aj nepríjemné, ak to ten umelec neočakáva. A zmizne mu to z nejakých technických. A nie je dostupný. Preto... Takže je to zaujímavé. A podľa mňa práve tým, že to médium je veľmi nové, tak dá sa s tým hrať, dá sa s tým experimentovať a to je to, čo ja v tom hľadám, hej, nejakú experimentáciu, niečo nové, niečo, čo vlastne toto médium umožňuje ako nové. Pretože sú veci, ktoré nevieme spraviť vo fyzikálnej rovine, ale v digitálnej to je možné a tie veci objaviť a nejakým spôsobom preskúmať. A možno ešte skoro rozraziť na nejaké tie diskusie, ktoré som chcel v rámci toho technického charakteru, lebo zatiaľ sme venovali asi pol hodinu už iba umeniu. Áno. A o čom si sa chcel ešte baviť? No, možno som rozmýšľal, že premiesním túto diskusiu niečo to technickejšie. Čiže môžeme. Som to ešte ako to umenie je taká príjemná téma, ale... Je. Áno, nemusíme... Tie týždenníky majú ten technický... Nemyslím, že to tak bude, ale ten technický prechod tam je. Áno, jasné. Priestorovosť toho, že aj začiatočník by sa mal niečo chytiť, ale verím, že aj ten stredne pokročilý si nájde nejakú tú cestu k údajom. Čiže sme sa bavili o tom, alebo sa budeme o UTX sete, alebo o tej ťažbe, o nejakých tých rizikách, že je tvoj obrázok naozaj v bezpečí, keď ho majú americkí ťažiači a čínsky ťažiači zabezpečovať, že kde je tam tá istota toho, že to deje, ale tie uzly sú reálne to, čo zabezpečuje. Áno, čo sa týka tých obrázkov alebo celkovo tých dát vkladaných, tak sú ukladané na uzloch, čiže nevidím tam až taký silný presah s tou ťažbou. Ono záleží na tom len, keď to tam vkladáš. Nie je 20 000 uzlov málo? Vyťažený. Nie je 20 000 uzlov málo? Reachable, dostupných málo, na tak ping. málo, prečo? Preto aká veľká sieť to je, koľko hodnoty každou kockou vlastne setluje, prerozdeľuje, zaznamenáva. Áno, ale tak toto ešte uzly. Si podľa mňa každý užívateľ mal zodpovedať sám, že som súčasťou tejto siete, naplňam vlastne podstatu toho, že nechcem veriť neovereným správam od iných, ale chcem si to sám verifikovať, alebo niekomu verím. Verím, že väčšina ľudí teda tú dôveru vkladá do nejakej tretej strany, aj keď ten protokol bol navrhnutý práve s tým etosom kryptografickej verifikácie, pričom neverím tretej strane. Kvantum. A to podľa mňa je potom práve nejaká zodpovednosť už na každom, alebo nie že zodpovednosť, ale nejaký risk profile. Podľa toho, že... Mám uniknúť dáta, ako to mám vyznačený, je článok, kde Binance vlastne obrovský odliv dát, myslím, že Quantum máme príkladov z minulosti, či centralizovaných služieb, kde strata dát, prvá vec, druhá vec, strata financií ako takých, FTX, geniálny príklad. A nie vždy je to len strata, väčšinou sa predávajú tretím stranám. Áno, čiže je konštantný nejaký phishing, je tam šanca, že človek môže byť napadnutý, môžu byť ďalšie informácie, sociálne zneužitý, myslím, že zmienený bol nejakých 4 000-5 000 bitcoinov sociálne inžinierstvo, kde až teraz vypátrali tých ľudí. Čiže používanie tretích strán a tých centralizovaných systémov má nielen rizika toho, že si začínaš byť, alebo nevie sa vyťahnuť z toho otroctva, čo bitcoin vlastne zabraňuje, že to otroctvo eliminuje, ty si sám sebe s pánom, si nezávislý, si identita, ale vidíme proste, že aj Binance, jedna z najväčších zmenární, má problémy s tým únikom dát. Dalo by sa povedať aj únikom financií pre iných konceptov. To je NFTX. Myslím, že teraz Caroline, jedna z tých hlavných osôb, pomimo Sam Bankman, dostala 25 rokov alebo je požiadaný na trest 25 rokov za finančné praktiky, ktoré sa v FTX diali. Tak áno, to, čo sa tam dialo, tak to bolo úplne šialené a myslím si, že by bol o tom dosť zaujímavý film. Hej, ja myslím, že pár z nich aj je, alebo bude. Ináč tento rok je renesancia v bitcoinových filmoch. Myslím, že minulý rok bolo 15 filmov vydaných, hlavne sústredujú na ekopriemysel, environmentálne veci a nejaké definície. Rok predtým to bolo nejaké 4 firmy. Čiže alebo štvornásobný rast. Shoutout, myslím, Tomekovi do Filmfestu, do Polska. Táto iniciatíva je práve z Varšavy. Tento masívny ako posun k filmovaniu a myslím, že
FTX je veľmi zaujímavá sága, ktorú No, čaká na rozlusknutie možno ešte. no myslím, že teraz nejak budú ľuďom vyplácať tie peniaze. Aj keď neviem, či do plnej miery. Ja som teda našťastie sa klopem si. Tam nemal ani účet, ani nič. Hej. Ešte raz možno kiknem naspäť do toho umenia. Chcel som zmeniť kolekciu, ktorá myslím, že obaja sme s nej ju máme radi. Nebola ešte prezentovaná, z toho veľmi ikonická sústava záchodov v rozličných formátoch. Záchod ako objekt. Áno. Je to stránil by som toto na Dušankov pisoár. Áno. Ready-made objekty, ktoré tvoril. Cenovo veľmi prístupné. $50, myslím, že ako nejaký entry. Zmenoval som predtým nejaké minty, nejaké kultúrne, nejaká participácia. V prvom rade by som vždy chcel upozorniť na to, že je každý sám tvoriteľ svojho kontentu a ty, ja, každý by sme mali viac tvoriť možno a inskribovať, ako sa zúčastňovať na nejakom, dajme tomu, nakupovaní, ale tí umelci sú závislí od toho, čiže Áno, a ja som teda v kontakte, alebo teda v nejakej malej komunite s týmito umelcami a myslím si, že sú to féroví ľudia, ktorí majú veľmi zaujímavé myšlienky a tvoria zaujímavé koncepty. Myslím si, že toto je v podstate jeden z prvých konceptuálnych umeleckých projektov, ktorý vznikol a tým ma veľmi zaujal, očividne. Komický. Je iba 6500 je sprostredkovaných na obchod, čiže menej ako 10%. A myslím, že ty si ich aj niekde vystavoval. Myslím, že už boli 3-krát vystavené a budem ich vystavovať, kde sa bude dať inú. To je celkom raritný kúsok s bitcoiníkmi a povkladanými do toalety. Čiže splachujeme decentralizáciu a vnímam to ako takú tú vstupnú bránu pre niektorých zberateľov, ktorí sme povedali, že OK, 50 € je vlastne férová cena za nejaký kus toho digitálneho priestoru, ktorý tam je a potreba možno roky prijať to ako záchody. Ich fundamentálna potreba a ich využitie je v tomto svete. Samozrejme, ale ako oni hovoria, každý potrebuje záchod. Áno. Že s tým aj súhlasím do istej miery.